Ja mám príjemný dobrý popoludne. Tam najprv hosti a dovolte, aby som vás s nami privítal pána starostu obce, pána Jána Vajdu. Ďalej prezidenta dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, pána Celucha Pavola. Predsedu územného výboru, pána magistra Kulana Petra. Tajemničku územného výboru, pani Lelkovú Evu. Čestného predsedu územného výboru, pána Čurleja. Veliteľa územného výboru, pána Halušku Andreja. Ako aj členov územného výboru, pána Legdána Jaroslava a Zabrika Jana. A ešte tu máme hlavného veliteľa, je pán Kašaj Filip. Keď sa zúčastnili a všetkých prítomných. Ďalej odovzdávam slovo pánovi starostovi obce. Vážený pán prezident hasičského zboru, vážení hasiči ako všetci, všetkých vás srdečne vítam v Belej nad Cirochou. Prajem vám krásne nedeľné popoludne. Verím, že budete mať aj úspech v súťažiach, ktoré budú prebiehať. Vítajte v Belej nad Cirochou.